Trenčianska župa počas leta opraví viac ako 60 kilometrov ciest 2. a 3. triedy. Do okresu Partizánske poputuje z rozpočtu kraja najväčší finančný balík vo výške takmer 1 100 000 eur. Smerom na Klatovú Novú Ves, to je tiež cez Turčianky, to je tiež taký rozbitý úsek. A vyberali sa naozaj také úseky, ktoré sú najhoršie. A som rád teda, že samosprávny kraj našiel na to finančné prostriedky. A som rád, že sa nám to teda podarilo vysúťažiť, respektíve správe ciest v takom čase, aby sa tieto rekonštrukcie mohli robiť cez leto, pretože sa nám stávalo aj v minulosti, že tie súťaže sa pretiahli a potom sa to robilo niekedy v októbri, novembri, kedy nie je také stabilné počasie ako teraz cez leto. Súkromná stavebná spoločnosť modernizuje úsek medzi Turčiankami a Klátovou Novou Vsou v celkovej dĺžke 2,5 kilometra. Župa na jeho obnovu vynaloží takmer 300 000 eur. Druhým je cesta 2/593 medzi obcami Brodzany a Krásno. Na opravu 3 kilometrov kraj zainvestoval takmer 800 000 eur. Tak súvislo opravy znamená odfrezovanie povrchu, potom je vyrovnanie nerovnosti a pokladka obrusnej vrstvy. Potom je tam čistenie priekop, kde je to potrebné, spevnenie priekop a spevnenie priepustov a tak ďalej. Žiadny úsek cesty nebude počas rekonštrukcie úplne uzatvorený, práce budú prebiehať v polovičnom profile. Stavebná spoločnosť má na dokončenie prác maximálne 20 dní.